No zdravím všetkých u nového videa. Ako ste mohli vidieť, nachádzam sa v nitrianských strojárniach. Vlastne iba toto takto na parkovisku. Tu je jedna opustená budova, ktorá by podľa všetkého mala byť bývalá závodná jedáleň. Sledujte. Všetko tu je rozbité. Sklenená úplne rozbitá všade, kde sa len dá. Pozerajte. Len rúrky zostali. Radiátory sú preč. No dobre, tak to preskúmame. Dvere všade odvesené. Tu boli nejaké... Tuto boli také menšie miestnosti. Asi viecka, neviem. Viecka určite. Pozerajte. Kade sa mám vybrať? Tady to? Či tady to? Idem tady to najskôr. To mohla byť asi niekdejšia kuchyňa. Celá strecha bola takto presklená. Tam ešte vidno odsávacie, alebo klíma, vlastne vzduchotechniku. Celkom takto okolo. Všetko posprejované, samozrejme. Idem dál. Toto je vlastne miestnosť vzduchotechniky. Jedna skriňa, snitá. Všade toto valevúce oblankované káble. Káble oblankované. Tu bol asi nejaký vchod. A tuto vidím výťah. Zamrežované dvere vedúce do pivnice. Tento raz pivnicu radšej vynechám. Celkom nový grafit. Škoda, že to neviem prečítať.
Elektrická rozvodná skriňa. Made in Slovakia. Vidím nejaké otvorené dvere. Tuto naokolo sú ešte fungujúce firmy. Je tam niekto? Haló? Počul som nejaké zvuky, dúfam, že tu nebude nikto. Kde bojujúca farba? Odsávací nariadenie alebo s klínmi. To je dosť nový grafit, ale toto vám chcem ukázať, pozerajte. Talacký, na ktorom zamestnanci mali svoje jedlo. Sa tu ešte nachádzali dokonca. Pekne. Tu som objavil nejakú strojovňu, alebo čo. Tam je do takej počitej schody dole do pivnice. Ale to radšej dneska vynechám túto pivnicu. A toto vám chcem ukázať. Je to svietidla. Tento retro svietnik či svetlo, to je totálne retro, kamaráde. 70. roky. A tuto, čo bolo, to neviem, je tu zasklené. A na tým sklom je s Agrofertom. Všade káble oblankované. Border veľký. Neviem, odkedy to je opustené. Skúsim zistiť. Dám do popisku videa. No, poviem dovnútra. Tu práve môžete vidieť vyčíňanie vandalov. To je jedna vec, že jen tak posprejujú stenu, ale prečo robia toto? Nechápem. Je tam ešte vidno jedálny lístok. Pokúsim sa vám ukázať. Jedálny lístok. Na ďalší pracovný deň, obed, polievka, hlavné jedlo.
Tento typ na túto budovu mám od chalanov z Trugáru Urbex. Oni sú z Nitry. Takže pozrite si aj ich kanál. A ja pokračujem tu. A je tam sedí chlapík oproti mne. Ešte idem preč. Nejaké kreslá sú tu. Starý televízor, pozerajte. Toto je už vlastne objekt. To sú tie firmy. Žiadny hydrant nevedia zničiť. Dohodali. No, asi toľko to z tohoto miesta. Ak sa vám páčilo video, dajte mi tam like, odber a komentujte. Ahojte.